Jediná lekáreň v Košickom kraji, ktorá bola otvorená non-stop, mení od 1. apríla otváracie hodiny. Lekáreň na Toriskej v poliklinike Terasa bude od zajtrajšieho dňa otvorená v čase od 7.30 do 22.30. Zatvorená bude od teraz každú nedeľu. Neplatí to iba pre veľkonočnú nedeľu, kedy bude otvorená tak ako v ostatné dni.